Vedeli ste, že existuje práca, ktorá mení život dieťaťu aj rodičovi? Takto vyzerá môj deň, keď strážim dieťatko cez hlídačky. Ráno sa hráme, čítame si, smejeme sa, niekedy ideme von, inokedy zostaneme doma, závisí od počasia a nálady. Nie som náhrada za rodiča. Som niekto, komu rodič zverí to najcennejšie a ja to beriem s rešpektom a láskou. Tá mama, ktorá ma dnes zavolala, získala dve veci. Čas pre seba a pokoj, že je o jej dieťa dobre postarané. A čo získalo dieťa? Nového parťáka, predprípravu na materskú školu, veľa smiechu, viac pohybu a pokojný, rešpektujúci prístup, ktorý mu pomáha rásť. Vďaka hlídačkám som si našla možnosť, ako sa môžem venovať starostlivosti o deti, a to nie len popri mojej profesii a štúdiu, ale taktiež môžem pomáhať deťom objavovať svet a zároveň rodičom môžem dať možnosť, ako si vydýchnuť, a to bez vyčitiek. Opatrovateľka nie je luxus. Je to normálna a dostupná pomoc, ktorá mení bežný deň na zvládnutelný. A niekedy aj pár hodín zmení úplne všetko.